Páni, časy sú zlé. Marsejská polícia v akcii. Ukradol si revolver komisárovi? Proti gengu Mikulášov. Koblo! Máš krámy alebo čo? Nie, nemá, práve naopak. A ja pre teba chystám jedno prekvapenie. Po toľkých rokoch priateľstva budeme mať spolu deti. Bez supertaxíka. Kára alebo ja? Bohom. To však nepôjde. Môžeš mať niekam hodiť, ja ľuďmi neháčem, ale odveziem ťa. Taxi 3. Vo štvrtok o 20:10 na Pluske.